Žijeme v Matrixe, či je skutočnosť realita, alebo realita není skutočnosťou. Virtuálna realita zastavil by sa celý čas, celosvetový čas sa zastaví a my sa stornujeme evolučný systém z eteru, aby aura našej duše a naša aura dosiahla najvyšší stupeň eufórie. Žijeme v simulácii, sme len digitálnym programom inteligentnejších civilizácií. A sme atomový vír nekonečného vesmíru. Otázka znie, či je vesmír uzavretý a element ohraničený priestorom späť do nekonečnej diaľky, tak určite je nekonečný, ale keď má existovať nekonečné milióny multivesmírov, tak vesmír nemôže byť nekonečný, ale musí mať nejaké hranice. A za hranicou vesmíru už nevieme, čo je, lebo to je mimo nášho poznania.